Opäť po roku slávime najväčšie kresťanské sviatky v kalendárnom roku, a to teda Veľkú noc. O ich význame budeme hovoriť s bratislavským arcibiskupom, metropolitom, monsignorom Stanislavom Zvolenským. Vítajte v tomto období u nás v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Otec arcibiskup, Veľká noc, kresťania ju slávime 2000 rokov. Čo môžu povedať tieto sviatky katolíkovi v 21. storočí žijúcemu v Bratislave a okolí? Tak myslím, že základné posolstvo zostáva to isté. Totiž, či katolík v 21. storočí v Bratislave, alebo katolík v 1. storočí v Ríme, alebo v Jeruzaleme, prežíval v podstate ten základný ľudský problém hranice svojho jestvovania, ktoré naše jestvovanie je ohraničené smrťou. A Veľká noc prináša posolstvo Ježišovho zmrtvých stania, že otvorenie týchto hraníc z Božej moci kvôli prvému človeku, ktorý zároveň je aj Božím synom, ale Boh otvára hranice smrti, alebo prelamuje hranicu smrti a otvárajú smerom k novému spôsobu jestvovania celého človeka s telom i dušou, ako keby sme zachovali toto delenie. No, čiže to vykúpenie z tých hraníc pozemského jestvovania je to isté, či pre 1. storočie, alebo 21. storočie. Môžeme prenesene hovoriť, že z mŕtvych stalý Ježiš Kristus nielen otvoril hrob, nielen otvára pre nás večný život, ale snaží sa otvoriť aj naše srdcia, aby boli otvorené pre jeho poslanie, pre spásu? Áno, lebo otvorenie srdca znamená otvorenie aj pre posolstvo o zmrtvých staní. Je to spojené, otvorenie srdca pre iného, na prvom mieste možno pre iného človeka, ale zároveň znamená aj pre iného v zmysle tajomstva môjho jestvovania, lebo ten iný, môžeme tak silno povedať, môj partner, je vo vzťahu aj môj stvoriteľ, Boh. A ja keď sa uzavriem do seba, keď len svoje jestvovanie riešim a istým spôsobom to pokušenie máme všetci, tak povedať, akoby myslieť iba na seba, v takej pokore to priznávame, áno, s týmto zápasíme všetci. Keď otvárame, alebo keď prekonávame toto pokušenie, že sa otvárame pre iného, vlastne pripravujeme sa, aby sme sa otvorili aj pre toho iného, ktorý je Boh, teda pre pôvodcu nášho jestvovania. Takže má to, by sme povedali, bytostné spojenie, alebo nerozlučiteľné spojenie, to otvorenie sa pre iného. Mohli by sme povedať, že takéto sviatky sú vlastne skúškou správnosti pre našu vieru, pre našu nádej, že či je vidno z nášho života, že žijem v Ježišovi Kristovi alebo po boku z mŕtvych stalého Ježiša Krista? Je to skúška správnosti. Je to aj taká, môžeme povedať, akoby pre nás vždy taká výzva uvedomiť si, že áno, môj život beží v nejakom poriadku, v nejakej pravidelnosti, v nejakých priestoroch, v nejakom čase samozrejme, v nejakých vzťahoch s ľuďmi, ale zároveň je to vždy tá otázka, že je zrejme na mojom živote, že som otvorený pre tú nádej, ktorá presahuje pozemský život. A niekto by sa opýtal, ale ako tú nádej zhmotním, že som otvorený pre večný život, alebo teda pre ten život za hranicou smrti. No a tá nádej je zhmotnená v skutkoch, ktoré by sme tak jednoducho povedali, ktoré sú nezištné. Lebo nezištnosť nevieme inak, tak povediať, vysvetliť, len ako, že mám nádej na niečo vyššie. Niež len na to, že to, čo dobre urobím, dostanem za to akoby odmenu, alebo teda recipročne, že mi to niekto nahradí. My tak zvykneme oslavovať všetko jeden deň. Žijeme v uponáhľanej dobe.
po Vianociach si možno na svätého Štefana povieme, že už je po Vianociach. A na Veľkú noc, možno večer na Veľkonočný pondelok si povieme, už je po veľkonočných sviatkoch. Ale cirkev nám dáva dlhšie veľkonočné obdobie, dokonca je dlhšie ako to vianočné obdobie. Prečo je to tak? Prečo sa tá Veľká noc slávi tak dlho? Tak, lebo je to najzákladnejšie posolstvo. Vianoce sú veľké tým, že obdivujeme, že Boh prišiel medzi nás. Ale Veľká noc je obdivuhodná tým, že Boh nám dáva alebo potvrdzuje vo vzkriesení Ježiša Krista, že počíta s nami celými vo svojom nebeskom domove. A veľkonočné obdobie je vlastne, ako by sme povedali, také základné obdobie pre život cirkvi, lebo dokonca aj každá nedeľa, aj mimo veľkonočného obdobia je vlastne slávnostným dňom, lebo je to deň po sobote, je to deň Ježišovho vzkriesenia a každá nedeľa je vždy aj osobitným pripomenutím tej najzákladnejšej skutočnosti, iste aj najnáročnejšej, najprovokujúcejšej, ale aj najzákladnejšej skutočnosti, že tu je vzkriesenie, že Ježiš stal z mŕtvych a že to vzkriesenie je aj pre nás pripravené. A my v pokore, osobitne cez veľkonočné obdobie, ale potom aj každú nedeľu sa k tejto myšlienke vraciame a otvárame sa teda pre ten vzťah s Bohom aj pre toto posolstvo. Preto je potrebné vlastne, aby bolo dlhšie, ako sú tie ostatné obdobia, že aby sme si to dostatočne dokázali uvedomiť? Je to iste aj tým postavené, ale nakoniec môžeme tak povedať, že v každej nedeli by malo byť posolstvo o vzkriesení, ale dá sa to rozumieť aj týmto spôsobom, ale je tam trošička aj ten rytmus toho, že vlastne to veľkonočné obdobie vyvrcholí darom Ducha Svätého, veľkonočný dar zoslania Ducha Svätého. A tak by sme povedali, že zoslanie Ducha Svätého akoby vytvára hranice od Veľkej noci po zoslanie Ducha Svätého vytvára hranice veľkonočného obdobia. Keby sme sa spýtali ľudí, asi mnohí by práve odpovedali, že ten najdôležitejší, najväčší sviatok sú Vianoce. Tak to ľudia vnímajú. Prečo je to teda tá Veľká noc a nie Vianoce? Tak Vianoce sú veľmi dôležitý sviatok, lebo je to sviatok lásky, sviatok príchodu, sviatok, a ako aj hovoríme, rodiny, lebo Boh nám ukazuje, že prichádza medzi nás. A my samozrejme, že aj v rodinách prežívame tú blízkosť tých našich pokrvných rodín, ale nám to ukazujú Vianoce, že Boh, keď k nám prichádza, že On chce byť s nami. Je to teda Boh s nami, že nie je to vzdialený Boh. A to nám je veľmi, môžeme tak povedať, blízke. Samozrejme, že Veľká noc je náročnejší sviatok, tak povediac, pre ktorý máme rešpekt, aj preto, lebo hovorí o hranici nášho pozemského života, hovorí o smrti a vzkriesení, hovorí o niečom, čo nás čaká. Možno Vianoce sú, tak povediac, troška akoby pochopiteľnejšie preto, lebo nám hovoria o tom, čo prežívame, že Boh je s nami. A niekedy je aj to možno také náročné, že Boh je so mnou, ale uveriť to, že Boh je so mnou tak, že niečo pripravil pre mňa aj za hranicou smrti, áno, to je ešte jeden krok v tej dôvere v Božiu dopredu, v tej dôvere v Božiu dobrotu, je to ešte jeden krok dopredu. Otec arcibiskup, ďakujem vám za to priblíženie v zmyslu veľkonočných sviatkov a prajem vám i našim divákom, aby naozaj sme tieto slova skúsili tak prežiť a uvedomiť si počas blížiacich sa dní. Tak áno, požehnanú Veľkú noc všetkým.